Ahoj, vitaj v mojom hniezde. Volám sa Miriam Štolfová, som autorkou kreatívnych projektov. Toto je dreadová ozdoba. Je to gumička, ktorá sa tvári ako dready a dá sa použiť dokonca aj na také biedne vlásky, ako mám ja. Zapni sa do vlasov ako gumička a vyzerá to potom takto exoticky. Poďme si vyrobiť. Budeme potrebovať ovčiu vlnu približne rovnakej farby, pokiaľ chceme urobiť rovnako farebnú, jednu takú hrubšiu gumičku a mydlovú vodu. Mydlo som namočila do vody a je mydlová voda. Zoberieme kúsok vlny. Toto je ovčia vlna, ktorá sa používa na plstenie a dá sa kúpiť v kreatívnych obchodoch alebo v špecializovaných obchodíkoch, e-shopoch by som povedala skôr. Plstenie, keď si dáte do Google. Zoberieme kúsok vlny. Namočíme si prsty do mydlovej vody a začneme šúľať. Šup voda preč. Normálne to takto len ušúľame, aby sa tá... aby sa tá vlna zaplstila. Ona keď sa šúla, tak sa tak zaplstí a vytvorí sa taký dredík z nej. Takto len medzi dvoma dlaňami trošku pošúlame a máme dred. Potom ten dred pripevníme na gumičku. Takým spôsobom, že si ho zohneme na polovice a ešte raz zohneme na polovice, urobíme slučku, dáme na gumičku a cez to očko, ktoré nám vznikne, pretiahneme dva konce. Takto. Takto na tú gumičku urobíme niekoľko tých dredíkov, dookola ich poukladáme, až nám vznikne takáto dredová gumička. A to je všetko. Keď ju urobíme zelenú, bude takáto zelená. Alebo môže byť taká oranžovo-červená, ohnivá. Tuto mám ešte takú inú. Alebo aj taká, akú mám ja vo vlasoch. Prajem vám príjemné tvorenie.